No žalúdkové môj nádherný. On vyzeral tak smiešne. Ja sa sebe páčim a to je dôležitejšie než vaše názory. Polievka bola sladká, nedalo sa to žrať. Keď naozaj nájdu to, čo v tom dezerte je, tak mi to vytmavia. Veď to je nechutné, Mário. Fuj! Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.